Good Start project, we have an answer how to promote equal access to education for Romani children so they wouldn't be excluded from wealthy and beautiful places like this that are part of the European Union. Only 10 kilometers from here there is the municipality of Zborov, where almost 200 Romani children from the Zborov's Romani settlement are participating as project beneficiaries. V septembri, keď nastúpili, nevedeli dobre hovoriť slovensky, pretože doma sa rozpráva rómsky a tak im pomáhame získať ten jazyk, znalosti tohto jazyka. A vidím posun týchto detí, dokážu už ovládať farby, poznajú niektoré, viac komunikujú slovensky, naučili sa základom hygieny. Takže ja si myslím, že je to veľmi prospešné aj do budúcnosti, že ten dobrý štart tam naozaj do tej školy je. Bola chorá, aby jej zaniesla jesť. Mamka červenej čiapočke prikázala, aby neišla cez les, ale okolo lesa. Ale červená čiapočka nepočula a išla cez les. V tomto projekte som mediátorka aj asistentka. Robím asistentku v školičke a mediátorku v rodinnej výchove. Robím s 5 deťmi. Máme k tým deťom máme manuál, pracu s manuálom. Učíme ich počítať, farby, rátať, vlastne veci, ako sa povie na ruku, zo zromčiny do slovenčiny, aby sa vedeli vyjadrovať po slovensky, lebo nevedia po slovensky, tak aby vedeli po slovensky. A je to príprava do materskej školy. Lebo v materskej škole nie sú na to miesta, na toľkých detí, tak pripravujeme ich, aby išli do materskej školy už troška viac pripravení. This is the second largest locality in the Prešov region in eastern Slovakia and the second oldest Romani settlement in our region. Tento projekt, ktorý realizujeme druhý rok v Zborove, si myslím, že je niečím výnimočný, je ojedinelý, pretože naozaj vďaka donorovi sa nám podarilo priamo podporiť takmer 200 detí v priebehu realizácie tohto projektu. For the past 20 years, nothing was done for this very large community in this village. And we thought that that would be a good place to start to do some steps towards better education and provision of better opportunities for Romani children. Čo si vy myslíte o tejto škôlke? Je tu deťom dobré, chodia tu radi, chodíte tu vy radi? Čo by ste mi povedali? Ja som spokojná s tou škôlkou, aj preto som ho tu dala. Aha, už je na ňo vidno, že sa naučil po slovensky. Idem s ním dať, kde už je to lepšie. Je celkom dobre. Som spokojná so všetkým, čo sa tu naučil. Chodí tu vaša Zdenka celý školský rok. Povedzte mi, máte aj iné deti, ktoré už navštevovali materskú školu? Áno, mám ešte dve dcery. Obe tiež navštívili pred základnú školu, tiež chodili do materskej školky. A ako jedna, tak aj druhá takisto celý rok navštevovali tie predškolské zariadenia, aby sa naučili farby, rozprávať a hlavne rozumieť tomu, čo sa učia v škole, čiže slovenčinu, ktorá je našu základnú rečou. Pripravili
Mali sme motivačné stretnutie pre rodičov, pre tých, ktorí súčasne mali by navštevovať materskú školu a pre rodičov, ktorí už ich deti navštevujú materskú školu. Chceli by sme im ukázať, aké aktivity ich tam čakajú, aké je to radosné a niečo, čo môžu robiť s deťmi aj sami. Múdre veci obsahujú vzdelávacie štandardy, to je obsah, to znamená, že čo všetko musia vedieť, to, čo sme hovorili o prírode, o ľuďoch a tak, a potom výkonové, aby to vedel to dieťa zvládnuť. Potom tu sú vzdelávacie oblasti, toto všetko očakávajú od vašich detí. Vidíte, tá základná škola je na tomto postavená. A keďže je to také akože perceptuálne, motorická, perceptuálne. No tie prekážky, že nechodia deti do školy, že nemajú dobrú dochádzku, je najmä to, že napríklad sú chorí deti, chore sú aj to oblečenie, aj cesta je dosť namáhavá, je dosť dlhá. Tento kvet, čo sme hovorili, sedmokráska, čo rastie na lúke. Tento projekt, odkedy som prišla, je veľmi napomocný pre naše deti kvôli tomu, že v tých začiatkoch boli veľmi také poslabšie. Týmto projektom sa dosahujú kvalitnejšie, lepšie výsledky, čo môže svedčiť podľa dobrej dochádzky. Niektorí budú úspešní aj na nástup do prvého ročníka. Riadíme sa metodikou Medzinárodnej asociácie Krok za krokom. S deťmi, ktoré chodia do materskej škôlky, my sme na samom začiatku, ešte pred vašim projektom, mali dosť veľké problémy so školskou dochádzkou do materskej škôlky. Rodičia nejavili záujem o to, aby sa deti zúčastňovali v materskej škôlke. A teraz po takých určitých skúsenostiach badám a vidím, že váš projekt doniesol dosť veľký úspech do toho, lebo vznikol veľký záujem o návštevu v materskej škôlke. Je veľmi pozitívny vzťah k tomuto procesu, lebo rodičia vidia veľké odozvy a veľký posun svojich detí, lebo tieto deti sa veľmi dobre ako začali správať, zlepšila sa ich dochádzka, rečová bariéra sa odstranila, začali sa tam ako tie návyky hygienické u nich uplatňovať. To isté sa potom presúva do prostredia, v ktorom sa nachádzajú a rodičia k tomu len napomáhajú. Ten vzdelávací proces je veľmi dôležitý, pretože umožňuje rodičom, ale najmä deťom, v tomto systéme sa uplatniť. Čím lepšie vzdelanie, tým lepšia možnosť získať na pracovnom trhu uplatnenie, ale aj v spoločnosti. Vybudovalo sa poprvé perfektné učebné prostredie. To vybavenie už usporiadali tak, aby to bolo trošku kvalitnejšie, aby aj ten proces sa zmenil, nielen tie učebné osnovy ako také realizácia, ale hlavne aby to učebné prostredie. Potom nádherná je tá interakcia, zmenilo sa to. A potom tie stratégie učenia, vyučovania. Pri deťoch je vidieť, ako sa v nich prebudzajú skryté talenty, ktoré doteraz boli umlčané alebo potlačané tým prostredím, v ktorom žili doteraz. A teraz je to veľmi, veľmi pekne vidieť na nich, ako sa rozvíja maľovanie, kreslenie, potom počítanie a hra v priestoroch vonku, v prírode, obratnosť, atletickosť týchto detí, to je fantastická.